Krásne dobré ráno, priatelia, a vítajte pri tomto vlogu. Keďže takéto účastné počasie vo Vysokých Tatrách, tak tu nájde B-roll. Počúvajte hen tento neskutočný zvuk toho, ako človek v zime kráča po snehu. To je brutálne. Zima je krásna, fakt. A špeciálne, keď je takéto úžasné počasie, tak to Pán Boh to stvoril fakt. Akože to sú nádherné veci. Fakt je to úplne krásne. Ale pre nás, time to go home. Prišli sme domov. Dneska mám ale ešte aj ďalší plán, pretože idem s kamošmi na chatu na Silvestra. Chcel by som vám strašne pekne poďakovať mojim subscriberom za to, že ma vlastne subscribovali a ma followovali. Mám na to ale taký trochu názor ohľadom také, že I love my subscribers, taký názor mám ako Casey Neistat, že love my subscribers je strong word. Ale každopádne vám veľmi pekne za to ďakujem. Priatelia, kamaráti, dneska je travel day vlog, ráno Tatry, Bratislava, a teraz idem s kamošmi do Kremnice. Čo je trochu aj náročné, lebo som šoféroval bez prestávky. A inak toto je moje kombo cestovateľské. Batúšek 1, batúšek 2. Je to neskutočné, odporúčam to každému. Máte free ruky. Ešte keď chodím na stredka, tak mám gitaru. A keby som mal ešte kameru, tak už nemám vlastne nič free. Nazdar, Juraj! Čau! Dovidenia, ďakujem. Pekný deň! Bam! Trnava! Čo? Bude takto prebiehať celý Silvester a celá moja svadba. Bude najviac. Počkaj, vieš čo, mám taký sen, akože mám taký skvelý nápad, že... Ide svadba? Tak jak sedia tí dvaja ľudia, tak presne takto, že vy by ste sedeli napríklad, a ja by som medzi vás pichol tú kameru, že BAM! Vieš, pred oltárom. By som sa zlákol. Pred oltárom, že to vyskúšať. BAM! Dajte niekto like, ak sa vám táto moja idea páči. Čau. Chcem si kúpiť pitičko. Bola, čo budem to proste Feličita. Mišo, ty si zaparkoval ako šéf. Daj mi tú kameru, nech sa natočím. Na Feličitu. Takto parkuje Trnavák. Hej, koľko si tam... Tu desku necháme doma. Dnes mám rande so svojím mestom. Ahoj, Michal. Ahojte. Toto je jedna časť našej silvestrovskej crew. No, mrskaj. To není jeho brat. Není? Neviem, strašný. Status update. Miško, ako sa ti šoferuje? Správa. Správa. Môžem. Správa, môžeš. Pustí, inak počúvaj ma, ja som... Mi aj v práci, keď mi hovorí iba, a kolega sa ani nepozrie, myslím, že doprava iba hovorí, že správa. Správa. To je o dôvere. Správa, ty šačo. O dôvere. Pýta sa, že či správa však môžeš, tak videl si nejaké... Ale neviem, môžeš, prepáč. Je to o dôvere. A dôvera je veľmi podstatná vec. BAM! Pípaj, koľko? Pík, dosť. Chcete volať čo zozadu? Ja tam mám peňaženku, ale keď máš ty peňaženku po ruke, tak nechcem. Nie. Toto sú snúbenci, viem, že ich nevidíte, ale toto sú snúbenci. A táto vetička mi absolútne stačila. Prišli sme na skálku do Kremnice. Skálka pri Kremnici a je tu absolútne nádherne. Neskutočne nádherne. Máme zajednaný bowling. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer.
Toto je naša kamarátska crew. Priateľe, je to absolútne neskutočné, ale ja som vyhral, prosím pekne. Ja som prosím pekne vyhral, hej, toto neskutočné kolo tohto bowlingu. Maňa, si odprasol. To je môj bordel, áno, áno, to je môj bordel. Maňa, ako sa cítiš, ako... Porazený? Ale neviem, kým som porazený, takže netuším. Nedohralo sa, ale... Jasné. Vyhral som, je to jasné. Do konca časového limitu som dal najviac bodov. Maňa. Prosím, doma kľúče. Juro. Inak to je dosť ťažké. On to je dosť ťažké dať tam ten kľúč. Daj to jemu. Hej, už je to otvorené, to 2B? Nie, to nejde. Od toho sa. Máš taký pocit? Hej, ty nebudeš kostolník, Juro. Ja. Lebo veriaci by došli na 7, že o pol 7, nie, oni by museli chodiť o pol 5. Lebo ty by si nesmiel otvoriť dvere. Ty čo ho hejtuješ? Však skúsa ty s tým kľúčom, však on nie je taký jednoduchý.